Čaute ľudia, vítam vás Pamsik 146, dávajte lajky, odbery. Dneska to bude zaujímavé video, lebo dnes ideme také robiť video, lebo sme pozerali reklamu a sa nám dostalo toto do ruky. Tento pištol, neviem, dostal som to na narodeniny, tak toto vyzerá. Takže no, takéto tlačítka, takže ideme ho poprvé skúsiť. Takže zapneme ho. Takže ja si tu môžem nastaviť asi, aké chcem farby, ale prvne musím dať červenú. A musím si nabiť. Ukáž ho? A musím si nastaviť. Ukážem im. Tak toto vyzerá pekne, no krásne. A ideme to skúsiť do tmy, takže poďte za mnou. Však počkaj. Takže ideme to skúsiť, ja som akože v tme. Poď tu. Ja pôjdem si tu.